Ľudia, sme tesne po admin abuse v Steel Brainrot a ukážeme si, čo dostal. Takže pridali tu nové veci, čož je napríklad Valentine Shop a tu máme samozrejme pay-to-win veci, ako vždy. Máme tu novú Cupid's Machine, ktorú proste musíte dať dve brainroty. V mojom prípade je to Chicletera, Bicicletera a Chicletera, Bicicletera, aby ste dostali jednu z týchto rewardov, takže napríklad Hard Lucky Block, to je akoby ten valentínsky, nič, Cupid, Cupid Sahur a Lovin Rose. A keď dostanete Lovin Rose, tak môžete získať potom ďalšieho brainrota. Ešte si zaspinujeme. Dobre. No tak poďme si ukaz dostal. No. Tak. Prvá vec. Je Los Cucarachas. 11 miliónov sekúnd. Not bad. Not great. Mid. Druhá. Cupid Hotspot. Z Lucky Blocku padol mi. Not bad. Ďalšia. A to už je celkom dobrá. Chicletera Cupideira, ktorá mi padla z Lucky Blocku a konkrétne je na ňu 1%. Ďalšia vec, aj Megatito Miau Miau, ktorú Semi spawnoval posledný krát a ja som ju trade farmil a vyšla mi Rainbow a podarilo sa mi nafarmiť na ňu tieto mutácie, teda Taco, Bleach a Rainbow a posledná Bekuru Eneguru. To mi padlo z Fuse mašiny a som fuzol mojich brainrotov dobrých. Bola tam aj jedna Megatito, ale to bola slabá, to bez žiadnych mutácií. A padlo mi Bekuru Eneguru, tak som si to s alt účtom vyfarmil a mám jednu mutáciu na tom. Takže mohli by sme si rozdať napríklad Los Cucarachas. Čo vy na to, ľudia? Takže Los Cucarachas, kto bude chcieť 11 minút za sekundu, píšte do komentov, ja budem vyberať. A keby ste niekto chceli, môžete mi napísať do komentov, že či nechcete kúpiť Bekuru Eneguru alebo Megatito Miau Miau za Robuxy. Budem ich predávať, ale upozorňujem vám, že nejdem prvý, lebo potrebujem proof na video, takže ďakujem vám a uvidíme sa v Steel Brainrot, teda ďalšiu sobotu, lebo na Taco Tuesday nemôžem točiť, bohužiaľ, ale môžem natočiť to, čo bude potom. Tak sa majte, píšte do komentov a nezabudnite dať sub a like. Ja sa s vami lúčim, tu bol Luky.